Film od feeder majstra sveta Sipos Gábora. Classic Feeder škola. Zimná príprava krmiva do Open End krmítka. Video na goldcarb.sk. Nastražením nadväzca je naša dlhá nadväzcová klasická feederová montáž pripravená. Takže môžeme začať loviť. Ale predtým, ako na každom rybolove, si musíme namiešať krmivo a tu prichádza ďalšia otázka. Aké krmivá sú vhodné na lov s dlhým nadväzcom a feederovým krmítkom? Tu použijem a predstavím vám produkty Haldorado, ktoré sú ideálne aj pre techniku dlhého nadväzca. Môže však vzniknúť otázka, v čom sú tieto krmivá iné ako tie, ktoré sú optimalizované na metód lov s jemnozrnným krmivom? Na toto by sa dalo odpovedať celé hodiny, ale stručne povedané. Pri metód technike musí byť všetko obsiahnuté v jednej dávke krmiva, zatiaľ čo pri lov s dlhým nadväzcom a otvoreným feederovým krmítkom môžeme naraz použiť aj niekoľko litrov krmiva. Preto musia tieto krmivá plniť úplne iný účel ako pri metód technike. Tu musíme urobiť krmenie pre ryby atraktívnym, aby sa naň hromadne sústredili a začali sa tam krmiť. Krmivo musí byť aktívne, vytvárať mrak a mať rôznorodú veľkosť častíc. Práve preto, aby fungovalo aj v strednej vrstve vody aj na dne. Takže ktoré krmivá sú optimalizované pre lov s dlhým nadväzcom? Ide o Haldorado Gold Feeder krmivá, ktoré boli špeciálne vyvinuté na tento účel. Medzi ne patria Master Fish, Champion Corn, Top Bream, Secret Carp a Enbutyric Carp, aj keď posledné je skôr metód krmivo. Tieto sú však predovšetkým optimalizované pre valcové krmítka. Keď už tu máme tieto krmivá, pozrime sa, čo obsahujú balenia. Začnime zo Secret Carp. Ako naznačuje názov, je to primárne kaprové krmivo, ale tiež vynikajúco funguje pri love karasov. Má veľmi peknú textúru, rôznorodú veľkosť častíc a vynikajúcu rozpustnosť. Funguje na dne, takže na lov v strednej vrstve vody ho neodporúčam, pretože sústreduje ryby na dno. Má príjemnú sladkastú arómu a na jar je dobré ho miešať s tmavšími krmivami. Ale od stredných teplôt vody je vhodné na akýkoľvek rybolov. Top Bream je krmivo pre lov pleskáčov. Je zvlášť odporúčané na súťažné podmienky, pretože neobsahuje žiadne syntetické zložky. Jeho základné zložky majú príjemnú sladkú arómu. Ide o fantastické korenisté krmivo, veľmi atraktívne a intenzívne. Je vhodné aj na lov v strednej vrstve vody. Ako vidíte, dominantná farba častíc je žltá, čo priťahuje ryby už počas klesania. Nasleduje Champion Corn. Legendárne krmivo, ktoré sme použili na majstrovstvách sveta v Južnej Afrike, kde sme s ním získali zlatú medailu. Má úžasnú prirodzenú kukuričnú arómu a je vyrobené výlučne zo spracovaných kukuričných derivátov. Má jemnú veľkosť častíc a je veľmi ľahké. Po nahodení sa do 1-5 minút rozpustí. No stále má intenzívny lákavý účinok na ryby v okolí krmítka a nástrahy. Odporúčam ho najmä na lov kaprov. V letných mesiacoch, keď sú ryby aktívne, môže byť jemne osladené a použité. Aj na lov pleskáčov a karasov. Na záver Master Fish, ktoré, ako naznačuje názov, obsahuje rybiu múčku. Ide o univerzálne krmivo. Ideálne na lov karasov a pleskáčov. V zime obľubujem jeho tmavú farbu. Má sladkú arómu podobnú Top Bream a rôznorodú veľkosť častíc, ale nemá také veľké kúsky ako Secret Carp. Je vynikajúce na lov na dne, ale gule z neho sa začnú rozpadať už v strednej vrstve vody. Miešanie týchto krmív sa nelíši od prípravy metód mixov. Pridáte vodu. Premiešate, necháte odstáť a preosejete. Množstvo vody je však kľúčové, pretože počas lovu musíte prispôsobiť jeho konzistenciu tomu, v akej vrstve vody chcete loviť. Ráno ho namiešam do suchšej konzistencie a počas lovu pridávam vodu podľa potreby. Najmä v zime, keď ryby zvyčajne zostávajú pri dne. Tento proces opakujem počas celého dňa, aby som krmivo prispôsobil aktuálnym podmienkam.
Medzi ďalšie vhodné krmivá patria Feeder Master Big Bram a Feeder Master Cheese, ktoré sú skvelé na pomaly tečúce alebo riečne vody, vhodné na lov pleskáčov a mreny. Nezabúdajte ani na Haldorado TTX a kukuričný koláč, ktoré sú univerzálnym doplnkom. Oplatí sa ich pridať aj ku krmivu pre pleskáče. V lete však môžu byť výborným krmivom aj samostatne. Medzitým si myslím, že Masterfish krmivo je už pripravené, takže ho preosejem. Pri tejto technike považujem preosievanie za kľúčové, pretože iba tak bude krmivo príjemne vzdušné s dobrou konzistenciou, správnou plynavosťou a rozpustnosťou. Toto je nevyhnutné. Pri tejto technike to možno vynechať iba v prípade, že krmivo miešate vrtačkou, ktorá ho dôkladne spracuje. Napriek tomu ho však vždy preosejem, pretože som presvedčený, že to krmivu len prospeje. Tu je dôvod. Pri otvorenom krmítku vidno, ako ľahko sa s krmivom pracuje v tejto forme. Krásne vyplní krmítko a keď ho stlačím, takmer okamžite začne cez mriežky a otvory vytekať von. Toto je ideálna konzistencia, aby krmivo dosiahlo dno, ale tam sa okamžite a rýchlo uvoľnilo. Krmítko sotva strávilo vo vode 3 sekundy. A pozrite sa. Úplne prázdne. Toto je podstata tejto techniky. Teraz by som sa rád rozlúčil. Ďakujem za pozornosť. Pozrite si aj epizódy Metód Feeder školy. Produkty, články a videá nájdete na goldcarp.sk. Ďalej sa nezabudnite prihlásiť sa na odber videa na náš YouTube kanál. Prihlásiť k odberu newslettera na našom webe goldcarp.sk. Sledovať nás na našom Instagrame, kde nás sleduje už viac ako 31 000 ľudí. Na našej facebookovej stránke Haldorado Shop a Goldcarp. A na našom úplne novom kanáli TikTok.